síci dolu, normálne hore, ale píšu, že voľný špacírung je tu zakázaný. Mapa prístavu. Skúsim trošku ešte výjsť vyššie, aby som to mohol zachytiť. Via Udine, my nevieme, či tu začína, alebo či končí, ale toto je pešia zóna. Tu začínajú chodiť autá, aj to na úrovni 2., 3. pláže. Takže my sme na úrovni 15-16, takže to je dosť dobrá diaľka. Tu 3 hodiny po obede panuje siesta a pešia zóna je prakticky vyľudnená. Ani v reštauráciách veľa hostí nesedí a viac ako 2/3 obchodov sú zavreté. Toto by mala byť farebná fontána, ale ani včera večer, ani dneska nestrieka, ani nehrá farbami. Uvidíme na budúce. Je útorok 6:30. Snažíme sa vymyslieť, že pôjdeme nakrútiť východ slnka. Uvidíme, jak nám to dopadne. Naša vila, v ktorej bývame, jediné dvere, ktoré svietia, tam sa pripravujú raňajky. Bývame na rohu, takže chvíľočku máme, aby sme prešli k moru. Toto je bočný pohľad. V stane papáme a týmto smerom je ulička a vzadu je more. No, niečo sa na východe objavuje, ale sú to mraky a trošku zafarbená obloha. Neviem, či sa nám
podarí niečo pekné nafilmovať. Fúka vietor. Sme tu s Helenkou, pozadí je vodička. Na pláži sa mi dvaja. Občas nejaký vták preletí. Ticho a kľud. Helenka zbiera škeble. Osamelý chodec, športovec okolo nej prechádza. V diaľke tie body, to sú ryby, a teda rybári. Sme v očakávaní, že každú chvíľu vykúkne spoza mrakov, ale nezdá sa. Každú chvíľu sa mení obraz. Jednak podfarbenie oblakov, ale sa objavujú aj tiene vrchov hôr konca Benátskeho zálivu. Pokúsim sa večer nafilmovať západ slnka, i keď slnko zapadá. Nie za obzor, ale za lesík. Uvidíme, ako to bude, ale včera som sa bol pozrieť večer svetla na druhom brehu, takže môže to byť zaujímavé. Pláž pomaličky ožíva, čím ďalej tým viacej osamotení športovcov, bežcov. A z druhej strany to vyzerá v týchto miestach zapadá slnko. Voda vyplavila bojku, zberné suroviny sme nevideli, boli by sme boháči. A tam pod tými mrakodrakmi bývame. Za tým lesíkom. Je za 5:07 a takto sa objavuje pomaličky kotoč slnka. Slniečko už je ostré, lepšie sa do neho hladí. Tu sa objavuje aj na oknách hotelov. Čas obeda, vidieť na okienko. Tí, čo sú na prízemí, papajú vnútri. Tí, čo sú vonku, papajú vonku. Dobrý. Prosím, úsmevy na dnešný deň. Budete v televízii. Po brehu sa prechádzajú, ale kúkajú. Zakýveme do obrazovky. Áno, super. Dobrú chuť prajeme. Poďakujeme pánu kuchárovi za vynikajúci obed. Ďakujeme, zakýveme si.
tu máme vstup do budovy, kde máme tabuľu s informáciami. Je tu aj mapa, čo je dôležité, je tu aj jedálny lístok na celý týždeň, takže sa môžeme večer prečítať a tešiť, čo budeme papať zajtra. Hah?